Takže je 2. január 2010, 3:48 a som na Times Square a stretol som Rytmusa a kecáme o slovenskej populárnej hudbe a o folklórnych pesničkách z detvy. Čaute Slovensko, zdraví vás Rytmus, už som silvestroval v New Yorku, je to tu silné a cítiť tú atmosféru, že to tu žije a že to tu nikdy nespí. Takže držte sa. Čau starý.